Vedeli ste, že jedna žena v starovekom Egypte takmer zmenila celý svet vzdelávania navždy? Hypatia z Alexandrie bola prvá zaznamenaná matematička a filozofka v histórii. V 4. storočí vytvorila revolučnú akadémiu, kde spolu učila pohanských aj kresťanských študentov. Jej metódy boli priekopnícke, používala praktické astronomické experimenty a povzbudzovala študentov, aby spochybňovali všetko, dokonca aj náboženské učenia. Hypatia rozvíjala nové matematické teórie a učila, že pravda nemá náboženské hranice. Jej filozofia spojeného poznania a intelektuálnej tolerancie položila základy moderných univerzít a vedeckej metódy. Ale kresťanské extrémistické skupiny videli jej integrovanú učebňu ako hrozbu pre náboženskú čistotu. Politické napätie rástlo, až kým ju v roku 415 nevytrhli z jej vozu. Zabili ju kresťanský dav pomocou strešných škridiel a spálili jej telo. Jej smrť označila koniec klasického vzdelávania v Alexandrii. Ale jej odkaz žije dodnes. Každá univerzita, ktorá ctí slobodu myslenia, je dedičstvom Hypatínej odvahy.